Vítaj na tejto vedenej meditácii, ktorá ti pomôže počas portálu 1111 otvoriť tvoje srdce a spojiť sa s tvojou bytosťou tak, aby ti mohla priniesť to, po čom skutočne túžiš. Považuj energiu tohto portálu za jedinečnú tým, že dokáže priniesť a zosúladiť tvoju frekvenciu s frekvenciou reality, kde už žiješ to, po čom tvoja duša skutočne túži. Nájdi si pohodlnú pozíciu, kde bude tvoja chrbtica a krk vystretý. S hlbokým nádychom si predstav, ako vdychuješ nádherné biele svetlo dolu do brucha a s výdychom uvoľňuješ svoje ramená, plecia a paže. S ďalším hlbokým nádychom vdýchni nádherné biele svetlo do tvojho srdca a s výdychom dovoľ tomuto svetlu prekročiť hranice tvojho srdca a zaplaviť celú tvoju hruď. S ďalším hlbokým nádychom do priestoru tvojho tretieho oka medzi tvojim obočím vdýchni nádherné biele svetlo a s výdychom dovoľ tejto energii, aby rozplynula akékoľvek myšlienky, limitácie či stres. Vráť sa k prirodzenému dýchaniu a polož svoju ľavú ruku na srdce. Začni pomaly vnímať, ako sa cíti tvoje srdce, akú energiu vnímaš uprostred tvojej hrude a jemnulinkým pohybom tvojej ruky začni vnímať, ako meníš túto energiu v ľahšiu, radostnejšiu, jemnejšiu. S každým nádychom a výdychom prinášaš viac a viac svetla do tvojho srdca a tvojim jemným dotykom pomáhaš vnímať tvoju vlastnú energiu a tvoje svetlo v srdci. Odrazu sa toto svetlo začína rozžarovať, prestupuje celou tvojou hruďou, celým tvojim telom a dokonca prestupuje cez hranice tvojho tela do celého tvojho energetického poľa. Začínaš vnímať túto energiu v sebe a okolo seba. Spokojným nádychom a výdychom vnímaš energie, emócie, pocity, ktoré možno prestupujú tvojim srdcom, prichádzajú do tvojej mysle a iba ich pozoruješ. A vždy sa navraciaš naspäť k nádychu, výdychu a pocitu v tvojom srdci. Odrazu sa okolo teba začína víriť energia okolo teba, pod tebou a vytvára akýsi energetický vír. Je žiarivý a jediné, čo dokážeš vnímať, je tvoje telo a táto energia, ktorá okolo teba víri. Prestupuje celým tvojim telom, každou tvojou bunkou a pomáha ti upokojiť sa, byť v prítomnosti a uvoľniť tvoje telo a tvoju myseľ. Prichádzajú akékoľvek myšlienky či nutkanie pohnúť sa, odísť z tejto meditácie, navráť sa k nádychu a výdychu a vnímaj priestor tvojho srdca. S ďalším hlbokým nádychom si môžeš predstaviť, ako prestupuje svetelný lúč
kde si zhora z vesmíru, skrz vrchol tvojej hlavy a stred tvojho tela až dolu do zeme. Pomáha ti zharmonizovať čakry, prináša rovnováhu, pokoj a pocit spokojnosti tu a teraz. Dovoľ tejto energii, aby ťa priniesla ešte viac do prítomného okamihu tu a teraz v tvojom tele, v tvojom srdci. Vnímaj, ako sa cítiš. Vnímaj, ako sa cíti tvoje telo a kdekoľvek vnímaš napätie či stres, predstav si, ako do tohto priestoru vdychuješ biele svetlo, ktoré rozpúšťa akékoľvek napätie či ťažkú energiu. Po celý čas si v úplnom bezpečí, spojení so svojím telom, v plnom uzemnení so zemou. Môžeš si predstaviť, ako tvoju energiu práve teraz obklopuje nádherná zlatistá farba, ktorá ťa bude držať v bezpečí a bude ťa navigovať touto meditáciou. S ďalším hlbokým nádychom do tvojho srdca si predstav, ako sa práve teraz spájaš so svojím vyšším ja. S výdychom si dovol iba vnímať pocit tvojho vyššieho ja, tvojej duše, ako prestupuje tvojim bytím a je v tomto priestore s tebou práve tu a práve teraz. Bez akýchkoľvek súdov, bez akéhokoľvek hodnotenia, tvoja energia začína prestupovať tvojim srdcom a následne celým tvojim telom. A ty začínaš vnímať, ako sa práve skrz tvoje srdce začína rozpínať energia láskavosti, spokojnosti, mieru, radosti, úplného pokoja. A jemným dotykom tvojho srdca si iba pripomeň vnímať priestor, vnímať dotyk, vnímať toľkot tvojho srdca. Zatiaľ, čo pozoruješ, ako sa cítiš v spojení s tvojim vyšším ja, s tvojou dušou. Akékoľvek emócie, ktoré práve teraz vyplavujú na povrch energiu, spomienky, myšlienky, sa rozpúšťajú skrz tvoj dotyk. Prinášaš liečenie pre seba, svoju bytosť, svoju prítomnosť. A čokoľvek, čo ti už neslúži, akýkoľvek smútok, trápenie, bolesť či hnev v tvojom srdci sa rozpúšťajú v číročistej láske tvojej prítomnosti. Môžeš si predstaviť alebo vnímať, ako sa nánosy energie rozpúšťajú a premieňajú v svetlo
Tvoje srdce sa otvára, tvoja hruď sa rozpína a ty sa môžeš zhlboka a s ľahkosťou nadýchnuť. A zatiaľ, čo vnímaš prítomnosť tvojej bytosti s otvoreným srdcom, energia sa okolo teba opäť rozvíri a rozžiari a iba ti pomáha transformovať a navyšovať tvoju vibráciu. Cítiš sa ľahšie, spokojnejšie, žiarivejšie. A každá bunka tvojho tela sa práve teraz zaplňa čistým svetlom, láskou, tvojou bytosťou. S každým nádychom a výdychom vnímaš viac seba. Nesnaž sa hodnotiť či súdiť tento proces. Iba vnímaj energiu, ktorá prúdi tvojim telom. Energia okolo teba sa pomaly ukľudňuje a zmenšuje. A pred tebou sa vytvára vízia, ktorá prichádza od tvojho vyššieho ja, od tvojej duše. Vízia života, ktorú práve teraz spolutvoríš so svojou bytosťou. V spojení s tvojim vyšším ja práve teraz tvoríte tvoj nový život, novú kapitolu tvojho života. Dovoľ si nehodnotiť a nesúdiť, čo prichádza. Uvedom si, že tvoja predstavivosť je súčasťou tvojej intuície a to, ako k tebe tvoja duša prehovára. Dovoľ tejto predstave, aby bola divoká, žiarivá, veľkolepá, za hranicami toho, čo si poznal alebo poznala. Táto energia pred tebou ti ukazuje novú verziu teba. Verziu, ktorá je slobodná, ktorá sa prejavuje s radosťou. Verziu, ktorá je v súlade. Verziu, ktorá je s otvoreným srdcom, pripravená kráčať cestou duše. Ako sa táto verzia teba cíti? Čo robí? Ako sa pohybuje? Ako vyzerá? Kde sa nachádza? Kto je spolu s ňou v tejto vízii? Iba sleduj, čo všetko chce tvoja duša zažiť v tomto živote, v tomto svete. Vnímaj, ako táto vízia pracuje s energiou tvojho srdca a tvojej bytosti. Po čom túži? Čo tvorí?
A odrazu začínaš vnímať akúsi pozvánku k tomu, aby si vykročila vpred. Práve počas tohto portálu 11.11 máš možnosť s otvoreným srdcom vykročiť vpred do novej reality. A tak urob krok vpred. Postav sa do tejto novej reality a vnímaj, že kedykoľvek sa začne tvoja energia sťahovať, zmenšovať, či tvoje srdce sa zatvárať, s nádychom a výdychom si pripomeň, že si tu, aby si skúsila všetko, po čom tvoja duša túži. Jemným dotykom tvojho srdca si pripomeň otvoriť tento priestor a prijímať. Prijímaj. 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 Prejdi sa v tejto novej realite a každým nádychom iba vnímaj, ako táto frekvencia prestupuje tvojim srdcom a ukotvuje sa do tvojho tela, do tvojej mysle, do tvojho srdca. Sleduj, ako sa cítiš. Sleduj, ako sa cíti tvoje telo a prilož tvoju druhú ruku na priestor tvojho brucha a spoj sa so svojimi inštinktmi. Spoj sa s pocitom, aké je to byť a žiť v tejto realite s otvoreným srdcom. Vnímať a prijímať túto verziu seba a priniesť ju do tohto sveta pre seba a pre všetkých ostatných. Hlboký nádych dolu do brucha a s výdychom si dovoľ ukotviť tento pocit skrz celé tvoje telo a celú tvoju bytosť. Ďalším hlbokým nádychom začni vnímať svoje chodidlá, svoje nohy. Iba vnímaj, nacíť sa, aké je to kráčať touto realitou. Touto realitou, ktorá už existuje. S ďalším hlbokým nádychom do tvojho srdca ukotvi tento pocit. Všetko sa už deje. Všetko je tu. A ty žiješ tento život. S ďalším hlbokým nádychom sa sústreď na priestor tvojho tretieho oka uprostred tvojho čela a s výdychom vnímaj, ako táto energia harmonizuje každý kúsoček tvojej bytosti a ty ukotvuješ hlbšie a hlbšie nie len tento pocit a nie len túto víziu, ale aj vedomie a frekvenciu, ktorá je v súlade s týmto životom. Začni pomaly vnímať svoje fyzické telo a nechaj svoje oči zavreté. Možno chceš pohnúť prstami na rukách, prstami na nohách a iba byť v prítomnosti s úsmevom na perách, s touto energiou v tvojom tele, tu a teraz. Poďakuj sebe za to, že si našla
čas a priestor spojiť sa so svojou bytosťou a s tým, čo ste spoločne prišli vytvoriť. Objími sa, pohľaď svoju tvár alebo ruky. A kedykoľvek sa budeš cítiť, otvor svoje oči. Ver, že všetko, čo potrebuješ, už máš a že tvoja bytosť ťa bude viesť touto cestou. Cestou, ktorá bude tvoriť tento život v tomto hmotnom svete. Jediné, čo je potrebné, je následovať tvoje vnútorné volanie. Ak sa ti meditácia páčila, nechaj mi prosím komentár pod týmto videom. Budem veľmi rada, ak si budem môcť prečítať tvoj zážitok. S láskou a radosťou, Nikoleta. Verím, že sa čoskoro kdesi stretneme.